teraz sa všetci tvárime, že nevieme. Nikto nevie ani rozprávať. Usmievaj sa. Že ha. Aspoň sa hýbte, A pobieli. No čo? ale on iba Ja iba jej odtiaľ. To čo je? Jaké spadlo? Máte sponzorské fotografie? Ďakujem. Nechcem páči. A tepečko je tam. Toto je to začať. Tak, teraz sme dobre. No. Ja, ale C-čku, ale v rukách, bo ja rozdeľovať. A ja si vyzme tam svoju D-čku. Úsme do kamery. Je to veľmi vysoko. Ale prečo by si, čo by si to Nohy rozbehnúť. Ale na čo? Ja to vyššie, ale moju hlavu potrebujem. Ja keby som nemal tie ceny v aute, ako máš ty, tak ja, aj keby som bol po štolindaci nejako na mne. Hej, neviem, čo by mi predseda to povedal. Predseda? Mikuláš, Vlado? Nie. Musí nás to riadne obháňať. Začíname a určite otvorenie štátnou hymnou. Ticho buď už. Vítam vás na štadióne obce Dolné Hodruša Hamre a dúfam, že sa vám bude všetkým dariť. Počasie nám vydrží a s malou prestávkou sme vlastne začali ten druhý ročník. No a veľa zdravia a šťastia, úspechy. Dobrý večer, vážení priatelia hasičského športu. A ja vás vítam v našej obci Hodruša Hamre, konkrétne na štadióne obce. A som veľmi rád, že vás prišlo v takomto hojnom počte a verím, že sa vám bude dariť. A samozrejme vítam aj divákov, pretože minulý ročník bolo trošku pomenej, trošku sa to zbiera a na budúce bude asi plná tribúna, to som rád. A hlavne prajem vám málo sekúnd, bez ranení a nech sa vám darí. Dobre, Betka s vami. Simonkának hívja, hogy Simonkának hívja. Azt mondja, úgy mutatkoztál be, mondom, biztos úgy. Niečo sa stalo! Ecko je na trati a poďme, povzbudzujeme domáceho. Určite skvelé, dôležitá zároveň
cez tú bariéru, každý má inú techniku. No pobež, poď! A ideš. Chlapi majú 20 litrové mandasky, ženy 10. Keď do vyznačeného priestoru a poďme, pozbudzujeme domáceho, poďme. Záber Makaj. Jeho najväčším úspechom je rodina, tak poď, sprav to pre ňu. Sprav ten víťazný čas. Jeho moto je... Samozrejme, je to klasické motanie. Poď, pekná je, poď. Niekde máte motanie peknosť, to ako si to uchopí. Poď, Edko, poď. Výborne, Hadica, pozbudzujeme. Zatiaľ skvelý čas, 2 minúty 45 sekúnd. Cez tunel. Ešte zakrútiť kôš, dávať bach. Kľud, nevadí, poď. Dobre. Super a pol do cieľa. A z toho má výsledný čas Edka sú 3 minúty a rovných 13 sekúnd. Poď. Na mňa tak a pekne vieš doprava. Mirko Kováč z Mýtnych Ľudan je na trati. Jeho 30 máš, poď! 5, 6, 7, 8, 9, 40. 40, poď ešte 10, ešte! Poď! 6, 7, 8, 9, 50. Dobrá, polož! Okolo kužela a ideme bariéra, hop! Nohu dajte! Tak to je ono! Poď ešte, potiahni sa, poď! Ešte sa potiahni, poď, prevráž sa! To je ono, dobrá, poď! Dobrá, poď! Poď ešte, poď! A ešte raz, poď! Obiehaj! Ešte ju doku! Tak, to je ono, dobre! Dobrá, dávaj dole a poď! Ide s tebou. Poď! Edisový tunel trošku. Poď! Povoliť sa, poď! Už si von, poď hore, hop! A ideme Klošik, poď! Poď Kloš. Kloš drží. A Mirko Kováč cieli s výsledným časom 4 minúty, 3 sekundy a 62 sekúnd. Pripraviť sa, pozor, tak. Ľubko Tomka zo Žarnovice na trati, takže poďme, povzbudzujeme ďalšieho súťažiaceho. Zapojenie Hadic, jeho najväčšími úspechmi sú výhra ankete. No ukáž sa, táto hra je tiež trošku hazardná, či už so zdravým alebo s tým časom, ale dneska chceme hazardovať len s tým časom, takže výborne. Bariéra za tebou, nápad na bandasky. Trikrát tam, trikrát späť. Poďme, pozbudzujeme Ľubka. Poď, Makaj. Štýlom motania je tak trošku oddychová, pretože keby bola na celý čas na zemi, tak s tým dýchačom na chrbte a byť zohnutý, no nie je to veľmi jednoduché, pri takej disciplíne si človek neoddychne, ale tu aspoň je človek spriamený, je v stoji. Výborne, a poď už sa od stroju pomaličky. Sekúnd, tunel, poď, Makaj, poď, záber. Výborne, posledná prekážka, kôš, záber Makaj. Dobre, drží, poď. Výsledný čas Ľubka sú 3 minúty, 9 sekúnd a 41 stotín. Časomiera minulovaná. Jeho najväčším úspechom bude, ak dobehne do cieľa a medzi zádom vyjazdaný čas. 1 minúta. Poď za. Vidno veľkú podporu od svojich kamarátov. Super, poď. Záber pred tebou. Paolo Stanko a jeho výsledný čas sú 2 minúty, 26 sekúnd a 87 stotín, krásny čas.
Nevadí, že ešte raz Dominika Janošová pomaličky sa ustrojuje do dýchača, za ňou Mištík Jakub. Určite nebude, tu musíš nôžkami hrať. Vidíte, ženy majú bariéru odpustenú a majú 10-litrové bandasky, zvalený kužel. Naprav si kužel. Poď, zaber. A prislať ju k zemi, tak, dobre. A naspäť. A pozor, nech ti padne. Odsypla sa tu, ani nevie, ako Dobrá, ale poď. súťaži výborne, poď na hadicu. Poď, dýchaj si, to je ono, poď. Krásne ideš, poď. 1.44, záber, poď. Polož. A rozopínaj. A poď na odstroj. Výborne, posledné dve disciplíny. Poď, záber. Poď. A ideš, poď. Dobre, v tuneli sa nám nestratila. Kušík. Daj pozor, zakrúť ho riadne. Dobrá. Výborne, ploš, zakrútený, stopka, výsledný čas. Dominik úplne dala si zo seba maximum. Výborne, klobúk dolu pred tebou naozaj. Na štart sa pripravuje. Skvelé, Kubovičky z THZ Žarnovica je už na trati a poďme, pozbudzujeme. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pretože Federiky dostanú veľmi zabrať. Poď, noha, dôležitá noha. Krásne, super, obrovský aplauz pre toho chalana. Dobre. No a poď, na bandásky, zatiaľ má skvelý čas, minúta. Hraj na tie nohy. Polož. Naprav si ten dýchač, poď. Dvíhaj, samozrejme, čo najviac cez nohy, baka na chrbticu. Super, poď ešte. 3. A naspäť, skvelé, poď naspäť. Dávaj, Kupko, dávaj. Tam ani doľava môžeš kráčať. Výborne, poď a odstrojuj sa už pomaličky. Tunel, nestráca nám v ňom a poď ešte na ten kôš. Poď, záber, Kubo, posledná disciplína, posledné metre. Kľud. Dobre, preskoč. A tlačítko. Kubo, tu. Výsledný čas Jakubov sú 3 minúty, 36 sekúnd a 2 stotiny. Krásny čas, Kubo, ako klopy. Majo Šajtrov na trati. Makaj. Majo tiež do toho dáva. Čo to dá? Určite si nájdeš čas aj na trénovanie. Takže Majo, záber, skvelý čas, super, poď. Majo, máš tu neskutočnú podporu aj týchto hooligans. Poď, záber. Minúta 23 sekúnd. Skvelé, Adika Smotana. Skvelé, poď tunelom. Poď, makaj. A stopka. Výsledný čas Maja sú 2 minúty 26 sekúnd a 69 stotín. Skvelý čas naozaj. Poď, Betka, záber, neskutočná podpora z tribúny. Makaj. Makaj! Beď zahoď! Poď ešte! Poď! A poď! Odchádzaj, poď! Poď, makaj. Ešte nehoď! Neskutočná podpora. Hraj na ruky! Poď! Na dlhšie to prekladaj, poď! Väčší nosah, poď! Dávaj, dlhé ruky, poď! Dobrá, poď! Posledné 2 disciplíny, tunel! Poď! Poď a hop hore!
Dobre, preskoč! Krásny čas Betka. Zatiaľ najlepší čas. Takže klobúk dolu, neskutočná podpora, to všetko. V prvom mieste v kategórii ženy šport s časom 2 minúty 21 a 27 sekundy sa umiestnila Zuzka Šišmičová. Pohár je dôležitý. Si ľahni, v pohode. Či ešte o jedno? Ešte o jedno. Ľudská Bartfaj. Dobre, v pohode? Môžete fotiť. Janka Jankulová. Tá Veronika Naďová tam bude krásna na tej fotke teraz. Oholil som sa dneska. Pálo, ty vyzeráš ako sviečka na narodeninovej torte chlapčeka, ktorý má 1 rok. Potlesk v kategórii muži šport s časom 2 minúty 32 sekúnd a 97 sekundy Jan Javriškin. To máš na piči, a toto máš na zajedenie. Len auto treba kúpiť. V kategórii muži Iron do 30 rokov s časom 2 minúty 26 sekúnd a 69 sekundy Majo Šajtroch. Nech si zdraví, neviem. Dobre, zápas. Dobre, si spravil. Teraz to vyzerá, že som to taký... To je dobré, ty máš grule, to všetci pochopia. Stlačil to tlačítko červené s časom 2 minúty 18 sekúnd a 87 sekundy Michal Nôta. Pôjdeme za šo? Trepni mu do nich. Vlastný očiak.